Sledujete cyklus vysielaní, v ktorých sa zaoberáme dejinami Starej Pazovi. Konkrétne ide o jubileum 250 rokov príchodu Slovákov do Starej Pazovy. Dnes sa venujeme dejinám Slovenského kultúrno-umeleckého spolku hrdinu Janka Šmelíka a konkrétnejšie Slovenskému národnému domu. Hovoríme teda o dejinách starej Pazovy a o tom, že sa v tomto roku oslavuje 250 rokov príchodu Slovákov do starej Pazovy a v pokračovaní rozhovoru s predsedničkou spolku Hrdinu Janka Čmelíka v starej Pazovej Libuškou Lakadzošovou, trochu viacej o dejinách tohto spolku. Možno aby sme začali od toho, čo vidíme, keď sa nachádzame na centre starej Pazovy, je to budova tohto slovenského národného domu tak táto budova Slovenský národný dom je vybudovaná ešte roku 1928. Budova z vonkajšku vyzerá tak, ako to bolo voľakedy. Aj keď boli niektoré rekonstrukcie, predsa sa všetci snažili, a teraz aj my, aby ten výhľad voľakedajší zostal úplne taký, aký bol v roku 1928. V tomto slovenskom národnom dome vlastne bola meka kultúrneho života Slovákov žijúcich tu v Starej Pásove. Ešte v roku 1903 sú záznamy, že bolo zohrané prvé divadelné predstavenia, ale vtedy v Kiršnerovom dome v Krčme. No potom sa Slováci zmohli, postavili svoj slovenský národný dom. A potom je už aj zorganizované tu, tu slovenský osvetový spolok, v Starej Pazove, ktorý roku 1948 sa premenoval do Slovenského kultúrno-umeleckého spolku hrdinu Janka Čmelíka a pod tým menom pôsobí aj do dnes. Ako ste povedali, 250 rokov ubehlo odtedy, ako Slováci sa dosťahovali na tieto priestory. Je to naozaj jubileum, ktorý si zaslúži, aby sme ho na veľkolepý spôsob zaznamenali. Lebo 250 rokov na týchto priestoroch žijú Slováci, ktorí aj naďalej rozprávajú po slovensky, ktorí sa aj naďalej vzdelávajú v svojej materskej reči, pravda, že majú možnosť sa aj informovať v svojej materskej reči a majú aj svoju církev. Slováci, keď sem prišli, razom si založili aj školu aj církev, lebo im bolo dôležité, aby si pestovali svoju, aj svoju kultúru, aj tradíciu, pravdaže aj materskú reč. Ako tí predkovia nám to nechali voveno, tak sa my snažíme aj našim potomkom vštepovať, že poznať svoju materskú reč kultúru a tradíciu je veľmi dôležité a je to jeden zo spôsobov, ako obstaneme ako Slováci na týchto priestoroch. Treba podotknúť možno, že práve táto budova jedna je z prvých, čiže je toto prvý slovenský dom mimo územia terejšieho Slovenska. Presne tak. Znamená, v roku 1928, ako sme povedali, postavený je Slovenský národný dom, ktorý bol prvý slovenský dom mimo toho nášho materského štátu. Obstal aj do dnes. A musíme uznať, že aj krášli sám center v starej pazovy. Vylíčený je do charakteristickej modrej farby, lebo je to charakteristická farba pre nás Slovákov. V tomto slovenskom dome aj naďalej sa udržiavajú mnohé kultúrne aktivity. Vlastne je to kultúrne stredisko Slovákov. Ale chcem povedať, že tu na týchto priestoroch 250 rokov Slováci žijú spolu s väčšinovým národom. Takže veľmi pozitívne, že tento slovenský národný dom nenavštevujú len Slováci, ale dosť staropazovčanov, či Srbov, či Horvátov, či Rómov. Existuje spolupráca s dlhými kultúrno-umelickými spolkami, ktorí používajú tieto naše miestnosti. Máme spoločné akcie. A v tom duchu my pokračujeme aj ďalej a rok 2020, ako sme povedali, je rok, keď sa zaznamenáva jubileum 250 rokov od príchodu Slovákov na tieto priestory. Skôr, než sa venujeme o slave, ktorá potrvá celý rok, nech sa len dotkneme toho, že vlastne v rámci Slovenského národného domu bola aj divadelná sála, nie táto, akú máme teraz, akú poznáme. Trošku sú spravené rekonštrukcie, znamená v v tom roku 1928 v rámci tohoto Slovenského národného domu bola aj divadelná sieň, ktorá je po rokoch e, zrútená áno, a vystavená je nová divadelná sieň, ktorú, ktorú používame my dnes aj všetky kultúrno umelecké spolky, kde sa održiavajú e, všetky aktivity týkajúce sa našej obce. Keď hovoríme o týchto oslavách, Slovenský kultúrno-umelecký spolok hrdinu Janka Čmelíka bude, bude jeden z nositeľov e, všetkých aktivít, ktoré plánujeme počas roka 2020. Pravda, že Slovenský kultúrno-umelecký spolok nie je jediná slovenská inštitúcia, ktorá existuje v Starej Pazove. Takže spoločne, ako aj vždy, keď sú všetky aktivity, manifestácie, otázky, tak sa tu úplne zapája Miestný odbor Matice Slovenskej zo Starej Pazovi, Základná škola Hrdinu Janka Čmelíka a pravda, že aj Slovenská církev. Ale okrem týchto štyroch inštitúcií, ktoré je rokami pôsobia tu v Starej Pazove, k týmto oslavám a organizáciám oslav prispie aj lokálna samozpráva Stará Pazova, miestne spoločenstvo Stará Pazova, radiotelevízia Stará Pazova, bibliotéka a turistická organizácia Stará Pazova, ktorá nás maximálne promovuje staropazončanov a Slovákov zo Starej Pazovi nielen v Srbsku, ale aj mimo hraníc Srbska. Počas roku 2020, ako som už povedala, plánujeme mnohé aktivity, mnohé udalosti, ktoré zaznamenajú to úctihodné jubileum. Potom už budú nasledovať koncerty Slovenského kultúrno-umeleckého spolku, výstavy, promocia knihy, monografia školy, promocia knihy o ľud Ľudmile Hurbanovej. Tiež zaznamenáme paničky, ktoré sú jedinečným, príkladom vítania um, Veľkej noci a to je len v Starej Pazve, to neexistuje v ostatných slovenských osadách. Centrálnu manifestáciu plánujeme koncom mája, kde bude slávnostná akadémia, tiež plánujeme aj jeden dolnozemský jarmok, na ktorom účasť zoberú aj dolnozemskí Slováci, aj z Rumúnska, aj z Maďarska, aj z Chorvátska, pravdaže aj zo Srbska. Takže celý tento rok bude v znamení tých 250 rokov od príchodu Slovákov na tieto priestory. Keď hovoríme o živote Slovákov na týchto priestoroch, vy ste Slovenka zo slovenskej rodiny, pôsobili ste v škole, e, ste teraz na funkcii predsedničky slovenského spolku a aj na funkcii predsedničky Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. E, koľko a či bolo pre vás vôbec inšpiratívne vo vašej kariére e, práve to, že ste Slovenka? Áno. Myslím si, že ako Slovenka som v prednosti nad ostatnými obyvateľmi Starej Pazovy, lebo od narodenia rozumiem dva jazyky. Aj slovenský, aj srbsky. Som pyšná, že som Slovenka. Som pyšná na tú hrdosť Slovensku, na svoju materskú reč, na to, čo sme si zadržali ešte od roku 1770, keď prišli naši predkovia. E, teší ma, že žijem v takomto štáte, ktorý mne a mojim spoluobčanom a všetkým Slovákom umožnil zachovávať si a pestovať svoju kultúru, tradíciu, vzdelávať sa na svojom materskom jazyku, tiež aj informovať sa na svojom materskom jazyku. Tú možnosť nám dal štát. Je to zagarantované ústavou. Ale na nás Slovákov je aby sme dbali o tom, aby sme to pestovali a prenášali na našich potomkov. Lebo je to jedna z možností a veľký dôvod, aby sme na takýto spôsob ako Slováci obstali tu ešte veľa storočí, ako čo to dokázali naši predkovia. Bola som dlhoročným členom tohoto slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Páčilo sa mi vždy prichádzať sem, dobrá nálada, kamarátenie. A potom časy ubehli, keď som už bola staršia, aby som sa zaoberala folklórom, vždy som bola prítomná v tom nejakom kultúrnom živote Slovákov. Tak ma navrhli, aby som sa stala predsedničkou. Uvažovala som nad tým, ako je to byť členom, ako je to byť predsedničkou Slovenského kultúrno-umeleckého spolku. Viete, je tu 9 foriem ktoré pracuje v tomto slovenskom národnom dome. Pritom nie je tu entuziasmus, je tu 250 členov, ale aby sa stvárnili nejaké aktivity, aby to všetko fungovalo, preto sú potrebné aj nejaké finančné prostriedky. Dnes máme tzv. To projektové financovanie. Nevieme, či sa nám dostanú prostriedky na nejaké aktivity, ktoré plánujeme. Tak niekedy bude taká dosť ťažká situácia, či sa nám podarí niečo uskutočniť. Myslím si, že všetci spoločne sme dosť úspešní. Pravda, že jeden človek nemôže všetko sám. Keď by okolo mňa nebolo entuziastov a dobrých ľudí, ktorí sa chcú zapájať a venovať svoj čas, voľný, svoj voľný čas tu v Slovenskom spolku, aby to všetko dobre fungovalo, tak myslím, že by nebolo aktivit. Ale pravda, že najdôležitejšie je, že máme deti. Mládežníkov, ktorí sem prichádzajú, ktorí sa chcú zapájať do všetkých aktivít, ktorí chcú tančiť, ktorí chcú spievať, ktorí chcú hrávať divadlo, bez nich by spolok nebol úspešný. My trošku starší sa snažíme, aby sme im to umožnili. Myslím si, že sa nám darí. Som poctená tým, že som predsedničkou jedného z najväčších, najväčších slovenských kultúrno-umeleckých spolkov na území Bojvodiny a Srbska. A zvlášť keď pozrieme na tie všetky úspechy, ktorý, úspechy, ktoré prinášajú naši účastníci, či z rôznych festivalov, či zo závodení, či zo zájazdov. Sú to prvé miesta, druhé miesta. I keď niekedy ani tie prvé a druhé miesta obsadené nie sú toľko dôležité, koľko je dôležité, aby tie deti, ktoré sú členmi nášho spolku, boli spokojné s tým a mali radosť z toho a z času, ktorý prevádzajú tu spoločne. Takže sa mi zdá, že aj tento rok 2019, ako aj pár rokov predtým spolkári sa môžu píšiť tým, že sme ďakujúc tomuto Slovenskému kultúrno-umeleckému spolku a Slovenskému národnému domu, ktoré vystávali naši predkovia, ktorý predstavuje meku kultúrneho života, je to jeden z častí a diel, že sme obstali na týchto priestoroch a že si pestujeme tú našu kultúru a tradíciu cez spev, cez hudbu, tanec a treba, aby sme boli na to pyšní a aby sme to prenášali aj na našich potomkov a na ten spôsob budeme zaznamenávať aj 500 rokov, ja verím, od príchodu Slovákov na tieto priestory. Teda bola to Libuška Lakatošová, predsednička spolku Hrdžidu Janka Čmelíka v Starej Pazove slovenského spolku, ktorý sa aktívne zapája do oslavy veľkého jubilea 2,5 storočia Slovákov v Starej Pazove.